Toto vysvetlím za chvíľu. No, ale milujem dážď. Práve sme prišli z obhliadky nášho celkového druhého bytu do Bratislavy. A proste, no povedaj. No, sme aj nadšené. A ty si povedal skotúľaš. No však práve, tak poď. Jež, idú ľudia. Sme to jedli. Spaghetti by me. Áno, jediné, čo akože viem znať hlavaricu. Oni sú super, majú super videá ináč. Tak aj o tomto bol prvý vlog z novej série a teraz môžeme ísť na druhú časť. Užívajte! Considering where we left off, I'm guessing you might have a few questions. Well, from the moment I told Noah, I love you, till the moment when he finally left. A je to tu, čas balenia nastal. Keď som uvidela toto, tak mi úplne všetko jedno nebolo. Opúšťam túto moju izbičku. Ale nie, nejdeme to dramatizovať, toto je len prvé kufre, ktoré odvážame teda do Bratislavy. Ja sa ešte vrátim sem na skoro mesiac, takže tak. Ale ja som si pustila také smutné pesničky. Celko sa mi tak premietol môj život a neverím, že nebude nová kapitola, takže ma to úplne dojalo, ale teším sa na to. Dneska je ten deň, keď ideme prebierať kľúče, mami. Áno. Takže práve sme v Bratislave, ideme teda zobrať si tie kľúče a ideme už prvé veci sťahovať do toho nového bytu. Celý život som na to čakala a je to tu, takže... Je to oficiálne, kľúče mám v rukách, neverím. A... Ježiš, ja som ešte aj zo Siri kúpila, učierky. Toto je teda my new home. Ja vám to ukážem potom, ale konečne mám takéto obrovské zrkadlo. Nemám slovo, ideme zariadovať. Už to môžem povedať oficiálne, že som v mojom byte. Akože nie, že v mojom, ale chápeme to. Proste, toto je normálne neskutočné niečo. Maminka vyjadri sa. No, teším sa veľmi, nádherne. Podarilo sa nám úplne novostavba, úplne, že si v novom. A znova vám chcem povedať... Ostalilo sa ti to, čo si od mala vždy hovorila, že to budeš tak mať. Ja vám to ešte raz chcem povedať, pretože fakt si choďte za svojím snom, alebo teda hlavne si ho predstavujte, pretože ja som si tento byt ešte ani nebol postavený a ja som si ho predstavovala, ako má proste vyzerať môj budúci byt, keď niekedy sa presťahujem. My máme naše taký zaradený byt, ktorý je reálne taký. Takže teraz ideme kúpiť nejaké veci do nábytku, do Pepka. A vyberáme ešte takto svetielka nejaké. Nejaké doplnky, aha. No to pekné veci, ja by som skôr tieto. Ktoré chceš? Podľa mňa dajme biele a uvidíš potom, keď to bude ukazovať, či si ešte kúpiš nejaké. No tak dobre. Sušiak. Takéto vecičky. No, asi to máme zatiaľ. Nakúpené. Ešte sa nekúpia aj. Obliečky. Práve vyberáme ešte nejaké veci. Je to dosť náročné. Vyčerpávajúce by som povedala. Má najväčšiaký už. Uteráky. To budeš mať, ale tento je podľa mňa super. Mhm, ja aj biele, malé, no. Tieto sú krásne. Reštauráciu, tak to aj s trampolínami, krásne. Tam chúkam ísť. A ja. Zaslúžený obed. To nemusíš kame. Ja si dám maminka milé jedlo. A hlavne nekameruje mňa. Ela food. To je špeciálne, takže nekameruje mňa. Tu mám môj zoznam, čo treba kúpiť. Už máme veľa kúpené. A toto sa nám zabarí, lebo aj neviem, je si veľa na nás. Ani ja. Ani maminka, to mám po nej vidím. Ja sme ľudia, ale to mám po nej. Ideme ešte do toho Verky niečo kúpiť. To sa nakúpili aj pro Veru. A keď mám všetko plné, celý kufor, máme tu periny. No, to bude sranda. Prvá Verka tu je. Vyzerá to tak,
No. To máme konečné veci, toto sú ešte staré teriny, pretože nové ešte nemáme, to my zdeniesli na jednu nosen. No, takto to vyzerá. Trošku to je také, no. Messy. Ja som úplne mŕtva, takže idem sa osprchovať, odličiť a ideme si oddychnúť. Pretože toto je extrém. A ukážem vám potom taký mini haul, čo sme kúpili. No, to sú ešte tie nákupy, ja natočím vlastne taký haul. Mám taký stolík. Akože, no. Ale dôležitá vec je, že už vyvarujem kufor. Tu som ja, na to pekne v pyžame. Je to dosť teplo mne, akože. To dosť nevšimujete. No, takže toto to vyzerá. To je zatiaľ bordel, toto ešte nie je doriešené. Ale toto už ukladám tie veci nejako, ale neviem ešte ako to pôjde, lebo to je strašne veľa miesta, je to vysoko. Takže, neviem ako to nespraviť, ale tu už mám aspoň nohavice, budem mať takto. A vlastne bundy a tak ďalej pôjde do tej druhej časti skrini. Zatiaľ to mám vymyslené takto. Ešte som nemám, že všetky veci, ale som úplne unavená z toho, ale, au, pardon. No, na začiatok myslím dobre. Ešte mám veľa veci doma, akože zemné bundy a tak, to stále miesto, takže dobre. A to mám vysávač. Ideme sem. No, tu bude ešte spodné pradlo a také veci. Tu mám zatiaľ také trička a basic kúsky. Tu sú že rifle a tak ďalej, to ešte asi inak preukladám, ale zatiaľ toto ešte pôjde preč, to ide domov. A tu mám zatiaľ svetre, akože nevyzerá to úplne pekne. Ale musela som byť na stoličke, takže my to proste odpustíte. Zatiaľ takto a stále tam je ešte voľná polička. Keby niečo. Tak prišla mi akorát na mina. Prvé jedlo v mojom byte. Uh-huh. Mamička má túto rybku. No. Je mám to, čo som mala na obed, lebo viete ako ja, proste neviem. A ideme na to, papať. Ja som to trošku aranžovala a pozrite, čo mi kúpila mamina. Netflix and chill, chápete, toto zmrzlinu, Ben & Jerry, ale túto príchod som hľadala tak dlho a nikde ju nemali a tu proste ju majú, takže neviem si dať. Tu mám jeden takto kútik, iba vám to trošku ukážem. Toto ešte bude trošku nejak bizarné. No, bola som ešte na nákup, lebo som nemala zubnú krchu, takže už mám. Zvládla som to, je to naozaj úplne kľud na štvrť. Teraz sa teším, mám kefku, jej. Takže idem naspäť. Toto je môj nákup, pre maminku maska, pre mňa maska, kuraprovská, konečne mám tú kefku. A pasta! Takže môj nákup. Strihám takto vlog, ktorý vy ste už dávno videli. Pretože toto je prvý vlog z tej mojej novej etapy, alebo teda z toho nového kontentu taktiež. Takže tak, maminka tu prvý leží. Uh-huh. A ja sa takto čilikujem. Za chvíľku si dajú masky. A tak. Masky si dajú masky. Halo, tak ten výhľad. Oh my god. Som chcela celý môj život. Nepreháňam. Mamička, čo robíš na relax? Perfektne. Mm-hmm. Si úžasný, že sa u mňa staráš. Áno. Dobré ránko, vás tu dosť fúka, neviem čo tu bude vadiť po videu, ale každopádne vstala som, najedli sme sa a idem vám natočiť ten haul, pretože som vám to neukázala a už som sa nejako zaradila, ale to vám ukážem až potom. Musím sa namarovať trošku a... No, vitajte v tomto hole doplnkov a veci do bytu. Začnem vešiakmi, ktoré sú z Jisku. Sú to tieto biele kovové, ktoré som vždy chcela, takže yes. Kúpili sme ich viac z týchto balení. Ďalej tu mám takýto košiček z Pepka, ktoré je veľmi super, ešte mám takýto istý, ale väčší. Je tam napísané love, praktické hlavne. Potom to mám do kúpeľne veci. A to takéto odbličovacie tampóny, asi troje, aj s takýmito do uši tyčinkami, takže super. Také dospelácké veci, že proste do záchodu takéto veci. Som nikdy nemusela kúpovať, takže yes. Sprej do kúpeľne, aby to pekne voňalo a tak ďalej. Toto je zo stojedocky, ináč tieto veci do kúpeľne. Ďalej taká technická vec. Je do kuchyne a to je odkvapkávač. Takže to mám takto, tiež je to z Pepka, ináč. Tam je strašne pekné veci a super ceny, takže doporučujem. Posledná taká technická vec je sušiak. Ešte nie je rozbalený. Ideme na doplnky, ktorých tak veľa ešte není. Toto všetko z Pepka. Začnem týmito svetielkami. Klasické biele svetielka. Hrozne pekne to doplní všetko možné.
vysvieti. Taktiež to mám vankúše, nejaké to už sú, ale toto sú teda tieto dva. Opäť z Pepka a je to hrozne, hrozne super sú. Keď sme už pri tej posteli, tak takúto obrovskú deku mám opäť z Pepka a to som ostala hrozne, hrozne dlho. To bola aj najdrahšia položka, ale som ostala celý život, takže čo už. No a potom takéto dekorácie, že na kahančeky, takéto maličké a je to hrozne zlaté, také tri, taká sada. Opäť vec, ktorá mám neskutočnú radosť, je táto truhlička a je neskutočne krásna. Mala aj rúžovú, ale keďže už som tu v tomto byte, tak už nebude všetko rúžové, ale proste všetko do biele. Zmena. A to je vlastne na všetko. A mám tu ešte takúto čisto bielú sviečku. A toto som dostala na tábore, takže ďakujem, kto mi to dal, pretože sa mi to tu neskutočne hodí. Bo je to takáto sviečka. Mimochodom strašne krásne vonia. A neviem, skade je. Ďakujem tomu dievčatku, čo mi ju dalo. Takže toto je celý haul, ešte uvidím, či neviem niečo točiť. Ja toto ešte budem postupne nejako dokupovať a tak. Je to zmena a je to super. Ideme takto opäť. No, toto ide tamto. Toto ide sem. Takže už opúšťam byt a týmto ukončujeme aj celý vlog. Ďakujem, že ste to pozreli. Ja sem prídem o pár dní, takže to vám možno budem točiť tiež. Ako vás to baví, tak dajte tu like. A vidíme sa. Čaute. Toto je moja batožina, takto. A toto je môj outfit na zápis. Tak aby ste uvideli. Toto je celkom blúdisko, musím povedať. Ježiš, to je krásne. Ale zistila som, že mi sem bude treba kúpiť poličku na to pánky. OK, takže je to tu. Sa to aj strátim, chápete? Už sa nám to rysuje. Sú tu ľudia, bojím sa. Áno, aj toto uvidíš v pokračovaní, takže ak to chceš vidieť, zanechaj mi tu like a odber. Ďakujem.